8. Nevraždite. Väčšina národov od najranejších dôb až dodnes vraždu zakazovala a tvrdo ju trestala. Kdesi v čase sa tento prístup rozšíril na nezabiješ. Avšak neskorší preklad toho istého diela zistil, že vlastne ide o nezavraždíš. Medzi pojmami zabíjať a vraždiť je výrazný rozdiel. Zákaz akéhokoľvek zabitia by vylučoval sebaobranu. Bolo by protiprávne zabiť jedovatého hada, ktorý sa chystá uštipnúť dieťa, a národy by prešli na vegetariánsku stravu. Som si istý, že si viete nájsť veľa príkladov na problémy, ktoré by s prípadným zákazom všetkého zabíjania boli spojené. Vražda je niečo celkom iné. Podľa definície to znamená nezákonné zabitie jedného človeka alebo viacerých ľudí iným človekom, predovšetkým ak ide o úmyselné zabitie. Nie je ťažké vidieť, že v dnešnom svete násilných zbraní sa vražda stáva až príliš jednoduchou záležitosťou. Človek nemôže existovať v spoločnosti, v ktorej je on sám, jeho rodina či priatelia vystavení na milosť a nemilosť tých, čo bezstarostne berú životy. Ochrana spoločnosti pred vraždou a jej trestanie má právom najvyššiu prioritu. Hlúpi, zlí a choromyselní ľudia sa snažia svoje skutočné či vymyslené problémy riešiť vraždou. A je známe, že to robia úplne bez dôvodu. Postavte sa za akýkoľvek preukázateľne účinný program, ktorý zvláda túto hrozbu ľudstva, a podporujte ho. Môže od toho závisieť vaše vlastné prežitie. Cesta ku šťastiu nezahŕňa vraždenie, a ani to, aby boli zavraždení vaši priatelia, vaša rodina alebo vy sami.